Naše miliardy eur pôjdu na modernizáciu našej armády. Ani po mimoriadnej schôdzi parlamentu však opozícia s ich investovaním spokojná nie je. Prečo je vývoj a nákup obrnených aut za viac ako miliardu eur od Finov pod paľbou kritiky? Prečo ministerstvo váha so 60 miliónovým tendrom na nové radary? A čo bude s výmenou stíhačiek, ktoré nás tiež budú stať viac ako miliardu? Potrebujeme míňať na obranu takéto peniaze a dokážeme to vôbec? Sú na takéto výmeny pripravení aj naši vojaci? O tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu s riaditeľom Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku Jaroslavom Naďom. Jaro, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. V prvom rade teda vráťme sa ešte k tomu minulému týždňu, keď prebehla na žiadosť opozície mimoriadna schôdza Národnej rady, tentokrát nie s cieľom návrhu odvolania ministra obrany Petra Gajdoša, ale s cieľom diskusie o týchto nákupoch, ktoré som teraz pred chvíľočkou spomenul. A preto sa vás aj rovno pýtam, že ako ste tú diskusiu sledovali, ako ju komentujete. Minister obrany Peter Gajdoš hovorí o štvavej kampani, ktorú pomohli rozputať slovenskí zbrojári. Ja by som nerad používal takéto silné slova. Je dobré, že sa stretol parlament, aby diskutoval o obrane a bezpečnosti Slovenskej republiky. Ja som veľmi rád, že takáto otvorená diskusia prebieha. Faktom ale je, že aj koalícia prekvapila a prekvapila aj mňa, že takúto diskusiu umožnila. A to samozrejme znamená okrem iného aj to, že aj opoziční, aj koaliční poslanci viacerí nie sú úplne spokojní s tým, akým spôsobom sú komunikované témy týkajúce sa modernizácie ozbrojených síl Slovenskej republiky, a preto jednoducho umožnili schváliť program, ktorý za normálnych okolností by pravdepodobne neschválili. Druhá vec je tá, že podľa mojej informácií tá požiadavka bola jasná. Buď schválite program, budeme diskutovať, alebo potom pôjdeme do cesty odvolávania ministra. Áno. A tým pádom jednoducho budú musieť. Rokovací poriadok Národnej rady jednoducho hovorí, pokiaľ sa odvoláva člen vlády, nie je potrebné schváľovať program schôdze a rovno sa pristupuje k rozprave. Pokiaľ je tá mimoriadna schôdza len na nejakú konkrétnu tému, poslanci musia schváliť to rokovanie alebo jeho program, no a vtedy samozrejme potrebujete mať na to väčšinu, čo opozícia nemá. Koalícia to teda umožnila, rokovalo sa. V tej súvislosti, keď už ste to načali, ako sledujete, povedzme, výstupy exministra obrany Glváča, ktorý práve ten nákup radarov, ale takisto aj obrnených transportérov, či výmeny stíhačiek, to všetko už plánoval on za svojho účinkovania v kresle ministra obrany? Áno, ešte jedno veto k tomu, k tej predchádzajúcej otázke, že štvavá kampaň slovenského zbrojárskeho priemyslu. No tak, ak by to tak bolo, tak potom by nesedelo to, že vlastne tá modernizácia je s cieľom podpory slovenského obranného priemyslu. Veď keď by... Toto stále tvrdí aj minister obrany, aj jeho stranický šéf Danko. Áno, tvrdia to a zároveň tvrdia, že ten istý slovenský zbrojársky priemysel vytvára štvavú kampaň. Tak príde možno mi to majú ako... nejaký iný na mysli? Alebo... Príde mi to ako trošku nelogické. Jednoducho, slovenský zbrojársky priemysel je spojený v Združení bezpečnostného obranného priemyslu a Združenie bezpečnostného obranného priemyslu jasne povedalo, že tá forma obstarávania v prípade vozidel 8x8 bola netransparentná a eliminovala viacerých hráčov na trhu. Zjednodušene ostro to kritizujú. Presne tak, ale to neznamená, že tu vytvárajú nejakú štvavú kampaň. Jednoducho, ak sa robí obstarávanie v hodnote, ja neviem, 1,2 miliardy na obrnené transportéry, tak potom naozaj nielen Združenie bezpečnostného obranného priemyslu, nielen analytici, nielen opozícia, ale aj bežný občan chce vedieť, kde tie peniaze akým spôsobom pôjdu. Takže tá diskusia je úplne legitímna a aj tá kritika aj v médiách a tak ďalej je legitímna, lebo jednoducho iba kritikou sa posuneme ďalej a nikto to nesmie brať osobne. A keď to niekto berie osobne a dokonca osobne ad hominem útočí na niektorých ľudí, tak to mi príde ako absolútne scestné a dokazuje to len takú malosť tých ľudí, ktorí to robia. Druhá časť mojej otázky, týkajúca sa poslanca, alebo teda podpredsedu Národnej rady, bývalého ministra obrany za Smer Martina Glváča. Áno, je pravda, treba to povedať, napriek tomu, že aj pán exminister Martin Glváč odo mňa tiež veľakrát od viacerých dostal svoju kritiku pri rôznych procesoch, tak treba povedať, že áno, proces si začal. A áno, niektoré, napríklad tender na radary, jednoducho bol zrealizovaný ten proces ako medzinárodný tender. Ako jediný medzinárodný tender zo všetkých obstarávacích projektov, ktoré dnes rieši rezort obrany. A ešte aj ten bol zrušený. Čiže dnes naozaj my ideme minúť niekoľko miliárd eur bez toho, aby sme organizovali len jednu medzinárodnú súťaž. A to je viac ako otázne. Tak, poďme rovno na to, dostaneme sa aj k tým radarom, ale najspornejšie sa v tomto roku, aj v minulom roku javia, najmä teda investície, ktoré majú dosiahnuť až 1 200 000 000 eur do obrnených vozidiel. Tak si to rozpočítajme, tie 4x4 sa majú nakupovať za 700 miliónov, tie 8x8, na ktorých už 3 štvrte roka, už skoro rok pracuje súčasný minister. Údajne teda vo vývoji s fínskou Patriotie majú stať 417 miliónov. No a teraz teda dokončím.
Ministerstvo obrany sa 8x8 rozhodlo nakupovať bez tendra, tak ako ste už pred chvíľočkou spomenuli, cez výskumno-vývojový projekt, kde podpísali ešte minulý rok, niekedy pred letom, memorandum s Finmi, ktorí produkujú spomínanú Patriu. Doplním vyhlásenie opozičného poslanca Krajňáka z hnutia Sme rodina, ktorý bol jeden z tých hlavných zvolávateľov, iniciatérov tej schôdzi. No a on k tomuto projektu 8x8 povedal toto. Nejdem kúpiť za 4,3 milióna eur za kus Mercedesy medzi bojovými vozidlami, teda nemecké boxery, aj keď na to máme 4,3 milióna eur. A pokračuje Krajňák, ideme kúpiť Škody Superb, síce za tie isté peniaze, ale prototyp je postavený na podvozku Octavia a kľúčovú súčiastku, teda Canon, má zo 40-ročnej sovietskej Lady a pripája, že v tých testovaných veciach podľa neho je aj nejaké slabé pancírovanie. Čiže inými slovami, prirovnal ten výskum a vývoj na podvozku tejto Patrie k Škodovke, zatiaľ čo ponuka od nemeckého boxera, ktorú on prirovnáva k Mercedesu, ostala nevypočutá zo strany ministerstva obrany. Vidíte to aj vy tak? A takisto aj tie jeho reči o nejakom 40-ročnom sovietskom kanone? Ja by som nerad spomínal konkrétne firmy, ktoré prichádzali do úvahy, lebo naozaj tých výrobcov je veľmi veľa. Slovenských, zahraničných, nemeckých, tureckých, ja neviem akých, švajčiarských a iných. Medzi tým ministerstvo obrany tiež poprelo tie informácie, ktoré ešte publikoval aj denník N, o tom, že naopak, že Nemci nechceli predávať hotové auto, ale tiež chceli kooperovať Samozrejme. S našim priemyslom a skladať to. Každá jedna firma, ktorá by dodávala techniku, by mala záujem spolupracovať so slovenským obranným priemyslom. Každá jedna firma. Určite, s tým ste si istí. Úplne no tak istý, potom, čo hovoríte to... na to, že minister obrany aj pán Holko, jeho generálny riaditeľ jeho služobného úradu hovoria, že nie, nič také nebolo. A to sú, viete, politické reči, držme sa faktov. Fakt je, že každá jedna firma, ktorá robí reálne väčšie obstarávanie kdekoľvek na svete, má automaticky záujem zapojiť lokálny priemysel, lebo im to dáva body, lebo im to znižuje náklady, lebo vedia urobiť väčší politický výtlak, lebo sa to lepšie komunikuje obyvateľom tej krajiny, že zapájame váš priemysel a tak ďalej. Mm-hmm. To znamená, je to otázka dohody. To, že sa rozhodlo ministerstvo obrany komunikovať výber vozidiel Patria ako výskum a vývoj, je vyslovene len komunikačná stratégia, lebo zákon o verejnom obstarávaní im dáva nejaké možnosti, ako obísť verejnú súťaž a jednoducho toto je jedna z tých možností. Mm-hmm. Ja musím zasa len dodať, minister obrany to tu vylúčil, že žiadne obchádzanie nebolo, že toto je pre nás najlepšia vec a znovu pomôžem si jeho vyjadrením, aby to bolo jednoduchšie a presnejšie. Návrh medzinárodnej spolupráce v oblasti výskumu a vývoja bojových obrnených vozidiel 8x8 bol dôsledne posúdený odbornými zložkami ministerstva a vyhodnotený ako oveľa výhodnejší vo všetkých kritériách obstarávania, asi ako čokoľvek iné. No, znova, politické vyhlásenia, okay. Pretože keby som si dovolil takúto vec povedať, tak to chcem doložiť. Hej? Oni tvrdia, že urobili analýzu, analýza je utajovaná. Oni tvrdia, že to bolo jediné riešenie, ktoré zapájalo slovenský obranný priemysel. Už sa ukázalo, že to tak nie je. Uh-huh. Oni tvrdia veľa vecí, ktoré postupne menia podľa toho, ako sa to vyhovuje. Raz napríklad bola jediná firma Patria, ktorá ponúkala zapojenie. Potom zrazu, keď sa zistilo, že napríklad nemecká firma ponúkala zapojenie slovenského obranného priemyslu, tak potom povedali, že to bolo nevýhodné a že dokonca by sme cez agentúru OKAR, čo je medzivládna organizácia, agentúra, ktorú 13 západoeurópskych krajín a Turecko vytvorili spoločne, tak oni tvrdia, že jednoducho to vzniklo len kvôli tomu, aby sa obchádzali zákony. To sú nezmysly, to je urážka jednotlivých krajín a okrem iného aj Fínsko napríklad je v agentúre OKAR zapojené. To znamená, to ako keby sme teraz hovorili, že tá Patria vlastne tiež cez tú zlú vládu Fínsku, ako ideme realizovať. Hej, čiže to je nezmysel. Jednoducho, oni si vybrali túto cestu, lebo sa im zdala byť najlepšia. Ja som čakal na ten prototyp, ako bude vyzerať. V decembri bol ten priemyselný deň ministerstva obrany, kde ukázali Patriu, akože slovenský výrobok, teda slovensko-fínsky, na starej platforme Patrie, čo práve ktorá ma šokovala. Ja som čakal, že keď už tak to dajú na novej platforme, dali to na starej platforme. A áno, dali tam slovenskú väžu, čo je dobre. EVPU, pardon, spomínam firmu, to je jedno, ale jednoducho firma, ktorá robí túto väžu na Slovensku, je dobrá väža firma. Väža to je to, čo vidíme nad tým vozidlom, s tým kanónom, čo sa strieľa, 50 mm alebo akýmkoľvek. Áno, toto je zapojenie, ale ja by som chcel vidieť ten celý dodávateľský reťazec, ktoré slovenské firmy sú do toho zapojené, však keď máme hotový prototyp, tak potom sme ho nejako museli urobiť. Takže, no, o tom to oni mlčia, takisto ani pán Holko nepovedal. No samozrejme, lebo celý prototyp bol urobený vo Fínsku, jediné, čo na tom bolo urobené na Slovensku, je zapojenie väže. Jednoducho, toto je fakt. Preto to o tom mlčia. Čo tie reči o 70% zapojení slovenských zbrojárov? Presne tak, preto 70% zapojenie slovenských firiem do tohto vozidla v tomto stave, ako je absolútny čirý nezmysel.
A už vidím, že aj ministerstvo inak to komunikuje. Už včera som počul pána ministra, ktorý hovorí, že už do tých 70% sa aj výcvik a neviem čo dáva dokopy logistika, čiže už jednoducho hľadajú, ako sa dostať z týchto 70%. No tak čo vám teda celý tento biznis 8x8 hovorí? No mne hovorí to, že bol naozaj zle pripravený, že jednoducho bolo tam viacero netransparentných krokov, nebolo to komunikované, utajovalo sa, čo sa utajovať nemuselo. Zároveň sa podpísalo memorandum s fínskou stranou deň potom, čo vláda rozhodla, že je 5 možností ako obstarávať. Také memorandum sa pripravuje pol roka alebo aspoň 3-4 mesiace minimálne. Mm-hmm. A v stredu bolo podpísané, bolo rozhodnutie vlády, že áno, ideme hľadať riešenie, ako to obstarávať, a vo štvrtok sme bez toho, aby sme to komukoľvek hovorili, podpísali memorandum s fínskou stranou. Maj minulý rok. Maj minulý rok, jednoducho tam je množstvo vecí, ktoré by sa dalo vytýkať tomu. A nakoniec to skončilo tak, že v novembri to neprešlo vládou tak, ako to ministerstvo chcelo, aby to prešlo. Ani stále nevieme teda, či sa toto ide kupovať alebo niečo iné. Áno, alebo vieme? Nemáme zatiaľ výsledky ani vojenských skúšok alebo vojenských skúšok, ktoré prebehli na Slovensku. Vozidlo je teraz vo Fínsku, prebiehajú vojskové skúšky vo Fínsku a potom na základe tých záverov nejako by chcelo ministerstvo informovať vládu a žiadať ju o súhlas. No ale to, že má vláda s tým problém, že viaceré koaličné strany, ako Mozdy, tak Smer majú problém s týmto procesom, ako to je urobené, je fakt. A jednoducho to bolo vidno aj v tom, na tom rokovaní, že sa pána ministra, okrem ministrov za SNS, alebo pár poslancov, pardon, za SNS, veľa ľudí z koalície nezastalo, lebo jednoducho je to tak. Rozumiem. No, v tej istej súvislosti 4x4 nadväznosti, ďalší projekt obrnených vozidiel, zrovna na tom technickom, alebo ako to povedať, skrátka na tom dni, na sklonku minulého roka, sa predstavili aj viacerí výrobcovia, vrátane nášho, vozidiel, obrnených vozidiel 4x4. Keď som minulý týždeň sa tu rozprával s bývalým ministrom obrany, opozičným poslancom za SAS Ľubomírom Galkom, tak ten mi zase povedal, že OK, že dobre, že to ukázali, ale že odtedy o tom už nič nepočuli. Aká je vaša analýza tohto? Áno, je dobré, že tam bolo, tuším, 11 alebo koľko výrobcov rôzne techniky. Toto isté mali spraviť aj s vozidlami 8x8 predtým. A potom mali povedať na základe, čo si urobili nejakú prvú selekciu a tak ďalej. Mm-hmm. Teraz sme urobili dobrý krok, urobili sme tam ukážku vozidel 4x4, ale podľa mňa ďalej nepôjde teraz ministerstvo, pokiaľ si nevyrieši horúci gaštan 8x8. A uvidíme, čo bude s týmto ďalej. Takže čo to bolo? Politické divadlo zasa? Alebo skutočne minister chcel, pozrite si to a budeme vyberať, aj vláda nech vidí, alebo... No tak vojaci mali možnosť si to nejakým spôsobom pozrieť, vyskúšať a tak ďalej. To za 2-3 dní hovorí, áno, limitovane, ale hovorí sa o tom, že ktoré asi obstali lepšie, ktoré obstali horšie, a sám som zdravý, aké budú teraz ďalšie kroky. Počkáme na to, veľmi rýchlo prebehneme, lebo to už ste aj načali, tie radary za 60 miliónov. Poprvé, čo sú to za radary a v čom je teda problém? Jasné, hovoríme o modernizácii, ale o obstaraní nových radarov, pretože tie radary, ktoré máme dnes... Radary na čo? Na sledovanie nášho vzdušného priestoru? Presne tak, Okay. Vojenské radary P-37 sú tie, ktoré máme dnes. Máme ich 10 ročia a sú vo veľmi zlom stave. To sú tie staré sovietské stroje? Stará sovietská výroba. Nechcem ísť veľmi do technických detailov, ale je tam problém s jednou súčiastkou, veľký problém, magnetrón sa volá tá súčiastka. Nejaká dôležitá. Veľmi dôležitá, ktorá robí tie vlny. A jednoducho na základe ktorých sa potom číta ten radar. A ten problém je, že tieto radary vyrába ruská firma, ktorá je na sankčnom zozname. A už aj predchádzajúci minister Galváč povedal, že jednoducho sme v takej situácii, že potrebujeme ich vymeniť čím skôr, lebo vojaci strácajú jednoducho informácie z tých radarov. A pripravil medzinárodný tender, ktorý ja teraz zrušil súčasný? Presne tak. Jediný tender, ktorý fungoval na ministerstve obrany medzinárodný, aj ten bol zrušený. Vieme dôvod prečo? Lebo údajne firmy, ktoré sa do neho prihlásili, nedokázali splniť podmienky. No tak predstavme si 4 celosvetové nadnárodné koncerny, ktoré chodia po súťažiach po celom svete a všade úspejú nejakým spôsobom, vyhrajú alebo prehrajú, ale jednoducho sú v súťaži, ale naše podmienky na Slovensku ako dokážu splniť. Pre vás nedôveryhodná odpoveď. Absolútne, podľa mňa to je nezmysel. Keď si dáme nejaké podmienky, ktoré si dalo ministerstvo obrany, kto ich nesplní, je eliminovaný. Dovidenia. Kto ich splní, ide ďalej. Ako nerozumiem tomu, že... Peniaze na to sú. A suma 60 miliónov sa zdá veľa, ale viete, pre rezort obrany oni by to dokázali zafinancovať z jedného rozpočtu. Čiže to nie je nejaký zásadný problém. Majú skoro miliardu už dnes. No a jednoducho, tak by sa to dalo urobiť. Len našli sme si dôvod, prečo ideme zrušiť tender, a som zvedavý teraz, ako pôjdeme ďalej. Buď pôjdeme cestou vláda s tými štyrmi, ktorí ostali, hej, a nájdeme nejaké riešenie, čo by bolo dobre, lebo by sa ušetril čas, ano. Alebo pôjdeme cestou výskumu a vývoja v úvodzovkách a nájdeme iné riešenie, ktoré bude výhodné zase z nejakého hľadiska. Tiež to budeme sledovať takisto veľmi stručne, lebo ešte mám dve otázky na záver. Minulý rok v septembri sa na vláde udial veľký rozruch okolo neuzavretia problematiky výmeny starých dosluhujúcich MIGov, nadzvukových stíhačiek, ktoré máme, ani neviem, koľko ich máme vlastne teraz. Tabuľkovo ich je 12, ale reálne lieta možno 3 až 5. 3 až 5, hej. No, dobre, tak do septembra bol taký plán to uzavrieť a načrtnúť, teda, alebo dohodnúť sa na vláde na možnosti, že
za čo to vymeniť. Už opäť predchádzajúci minister obrany Glváč rokoval so Švédmi o ich stíhačkách, že by sme ich prenajímali, potom to nejak padlo, lebo Česi to robili, no ale stále to bolo v hre, to sú teda tie spomínané Gripeny. Ako je to dnes tým, že to bolo takto odložené? Je to problém pre nás? Keď nastúpila terajšia vláda, tak bývalý minister odozdal ministrovi ako keby dohodnuté ukončenie procesu obstarávania s tým, že sa malo ísť takou istou cestou ako Česká republika. Čiže prenajímať tie stroje. Jasné. Teraz bolo odkomunikované, že to tak nie je, lebo švédska strana to odmieta, no tak to sa treba opýtať v prvom rade švédskej strany, čo si o tom myslí. Vaše informácie sú Moje informácie sú také, že vôbec nič také neodmieta. A jednoducho je to o rokovaní, hej? Vždycky je to o cene, o ponuke a tak ďalej, ale ten český model by u nás bol aplikovateľný. Teraz sa povedalo, že v septembri, po roku a pol vlády, že vlastne ešte sme mali málo času na to, aby sme urobili analýzu, žiadame čas do konca júna, čiže znova sa natiahol čas, do konca júna má prísť analýza. Iba analýza. Teraz ministerstvo odkomunikovalo, že už sa rozhoduje iba medzi švédskymi strojmi a americkými. To je dobrá správa. Západné spojenecké stroje a tak ďalej. To je to, na čo vyzývali aj prezident s predsedom vlády, proeurópske alebo proatlantické riešenie. Ale zároveň bez akéhokoľvek rozhodnutia vlády už minister obrany povedal to, čo sme sa báli my analytici, ale aj opozícia dlhodobo, že ale budeme musieť predložiť teda tú abonentskú zmluvu na MiG-29, lebo na údržbu, opravy, na údržbu a tak ďalej, aby lietali ďalej, lebo už nestíhame dodať tú inú techniku. No tak ešte minulý rok, keby do septembra boli urobili rozhodnutie, tak minimálne švédska strana povedala v médiách jasne, že by sme schopní, keď urobíte rozhodnutie do konca roku 2017, sme schopní dodať techniku do konca roku 2019, aby ste nemuseli predlžovať tú abonentskú zmluvu. Skúste to zhrnúť, v čom teda z nášho pohľadu je to problém? Toto? Problém je, že tie stroje sú kazivé, že majú piloti kvôli tomu, že sú kazivé tie stroje a nedokážu na nich lietať nízky nálet hodín, oveľa menší ako je štandard NATO, je to už naozaj o bezpečnostnom hľadisku. Je to o závislosti na Ruskej federácii a je to o tom, že napríklad v Bulharsku už odmietajú piloti lietať na tých strojoch, lebo sú nebezpečné. Taká je realita. A dneska vlastne kvôli tomuto budeme musieť akože pod časovým tlakom predložiť tú abonentskú zmluvu s Ruskou federáciou, čo podľa môjho názoru bol od začiatku cieľ Slovenskej národnej strany. Prečo? No jednoducho z rôznych, či už vnútropolitických alebo zahranično-politických záujmov to takýmto spôsobom urobili a kvôli tomu podľa mňa aj predložili a teraz rušili tú súťaž na radary, lebo jednoducho oddialili čas, kedy prídu nové radary a nahradia ruskú techniku. No, rozumiem. No dobre, tak ja to teda, skúsme to nejak zhrnúť, dám to do jednej otázky, ale je tam viacero čiastkových vecí. Stále čakáme, kým sa skompletizuje nákup Spartanov, teda tých dvoch veľkých taktických dopravných nákladných lietadiel. Stále čakáme, kým k nám prídu všetky Black Hawky, ktoré sme si z Ameriky objednali. Zároveň sa nám rapídne zvyšujú výdavky na obranu. Medzi rokmi 2019-2020 by to mala byť 500 miliárd navyše práve kvôli tomu, že celé politické aj odborné spektrum sa zhodlo na tom, že musíme to zmodernizovať, lebo inak nemáme čo robiť v NATO a nedokážeme si obrániť ani tých pár vecí, čo tu máme. Moja otázka je, že ako to vnímate, tieto dobiehajúce projekty, ale zároveň, ak tu rušíme jednu súťaž takúto, s ďalšou máme problémy na teba, dokážeme vôbec tie peniaze minúť a potom hovorí sa aj o zlých podmienkach, v akých žijú naši vojaci, v akých pracujú. Máme vôbec na toto všetko pripravených a vycvičených vojakov, alebo budeme mať? Jasné, to, že dochádzajú Spartani s meškaním a tak ďalej, ale prichádzajú, je dobrá správa. Hlavne, aby tu už boli, treba, aby zaplatila penále firma, ktorá ich dodáva a tak ďalej a poďme ďalej. Kedy by malo byť to druhé? V priebehu tohto roka. Dobre. Verím tomu, že bude, že tam nebude ďalšie zdržiavanie, lebo to prvé meškalo naozaj vyše roka. Áno. Čo sa týka Black Hawkov, fajn, prichádzajú postupne, ale čakám, kedy sa vybuduje to medzinárodné tréningové simulačné centrum, ktoré bolo komunikované, že bude súčasť tohto balíka. No a mali sme byť hviezdy medzinárodné, pretože sa k nám mali chodiť učiť piloti. Presne tak. Dnes máme iné výcvikové centrum v Košiciach, ktoré urobila súkromná firma a zjavne tam budú chodiť cvičiť nielen zahraniční, ale aj naše ozbrojené síly, lebo naše výcvikové centrum sme si nedokázali postaviť. Po voľbách sa o tom nepovedalo ani poslova. Okay. Tretia vec sa týka navyšovania obranného rozpočtu. Áno, to navyšovanie je postupné, ale medzi rokmi 2019 a 2020 bude navýšenie o 500 miliárd eur. To je z roka na rok. Ja očakávam, aké projekty budú urobené, ale hlavne ide mi o to, aby tí vojaci dostali, čo si zaslúžia reálne. Pretože dnes napríklad ozbrojené síly na tento rok dostanú len 29% toho, čo si naplánovali. A tie škrty budú realizované najmä v oblasti výcviku, sociálneho zabezpečenia vojakov. Veď tí vojaci dneska odchádzajú vo veľkom, ja neviem, 15-17% plukovníkov odchádza z pozícií. To je neskutočné číslo, ktoré nikdy predtým nebolo. Áno, ministerstvo reaguje tak, že ponúkali sme im generálov, no nezobrali. No. Jasné, tak asi z nejakého dôvodu odchádzajú, keď odchádzajú. Keby im ponúkali generálov a bola by dobrá atmosféra, asi by neodchádzali. Čiže jednoducho toto všetko treba brať do úvahy, treba im zlepšovať štandard, lebo z hľadiska aj civilnej konkurencie s civilnými pozíciami jednoducho tej ozbrojenej sily sú v zlom stave, infraštruktúra je katastrofálna a potom samozrejme treba modernizovať, ale mať pripravené projekty a robiť to transparentne. Posledné dve vety teda.
Skúsme to uzavrieť. Lebo keď to teraz urobíme netransparentne, keď minieme 1,2 miliardy netransparentne, tak v tom prípade jednoducho nám nebudú nikdy ľudia veriť, že naozaj to navyšovanie obranného rozpočtu je potrebné, lebo jednoducho uvidia, že sme ich minuli úplne inak, ako sme mali. To je základná vec, na ktorú musí aj toto ministerstvo brať ohľad. Je to zložité, pripomínam aj náš záväzok do NATO 2%, aby sme tam platili, k čomu sa môžeme dostať možno nejakých 10 rokov alebo 15, ja neviem, do 2020 by sme mali na úrovni 1,6. Do 2024 bolo slúbené, že budeme na úrovni 2%, tak zvedavý. Tak uvidíme. Budeme to sledovať. Jaro, dúfam, že opäť aj spolu s vami. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli. Riaditeľ Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku Jaroslav Naď. Ešte raz ďakujem. Príjemný deň. Ďakujem, prajem všetko dobré. Dovidenia.